dal som si na tomto dosť záležať, lebo je to aj na webe prezentované, je to aj v tých printových, že si to viete prečítať. A je tam veľmi podstatná vec v tom, že ja som to neslúbil a priori všetkým dôchodcom, všetkým ľuďom, všetkým študentom, všetkým matkám, lebo to je populizmus, to je kupovanie hlasov. Ja som tam jasne vycitoval, v kľude si to doma prečítajte, je tam jasne stanovené a špecifikované na základe akých parametrov a ako sa tento príspevok bude diať a ako sa dá uviesť do praxe. Je to presne pomenované v tom mojom programe a takto dávaná pomoc alebo takto pomôcť občanom, dôchodcom, študentom a matkám, ktorí na toto majú oprávne, lebo naozaj na to nemajú, to už není populizmus, to je solidarita. A ešte bola otázka, kde na to zoberiem zdroje, tak to zase je metodika, na to sú 3 alebo 2 formy, aby to bolo jednoduchšie, kde sa tie peniaze na toto dajú zohnať. Tie peniaze sa dajú zohnať, lebo obec sa primárne nemá správať ako SROčka alebo ako podnikateľský subjekt. Obec je zriadená na to, aby sa starala a pomáhala primárne tým občanom, ak môže. Čiže tá obec je tvorená nejakým rozpočtom, nejakými príjmovými daňami, peniazmi a tak ďalej. Tam je absolútne dôležité to, čo Miro Osusky hovoril, že skúsiť aj motivovať ľudí, aj tých nových, aj tých Mariánčanov, aby sa prihlasovali k trvalým pobytom do tej dediny. A to všetkým tou synergiou a týmito spôsobmi všetci na tom robme. Potom prídu sekundárne dane, budeme mať väčší rozpočet a si myslím ja, že je rozumnejšie, keď sa, dajme tomu 30 000 eur z rozpočtu vyčlení na základe týchto jasných fóriem a pravidiel, ktoré som prezentoval na tom webe a pomôže sa primárne ľuďom, ktorí to potrebujú, ako keď z toho rozpočtu urobíme fit park, pri všetkej úcte na fit park a na nejaké posilňovacie zariadenia a tak ďalej sa dajú peniaze inou formou zohnať. Ale ľuďom podporme ich takto, prečo nie? Ja som to povedal a stále, aj na to kandidujem, aj na to rozprávam s ľuďmi.